Čaute ľudia, moje meno je Taxpi a dnes to je Vianočné top 5 a bude to top 5 najznámejších vianočných pesničiek, ktoré už lezú krkom. 5. miesto Chris Rea Driving Home for Christmas. Zo skladby Driving Home for Christmas vyžaruje pohoda, to je nepopierateľné. Ako by mala skladba svoj malý príbeh a poslucháč už žije počas počúvania. Je zážitkom počuť túto skladbu. Keď šoferujete domov z zasneženú, no neuchatú cestu. Problém nastane, keď ju budete počuť v jeden deň 4 krát a keď prepnete na druhé rádio zahrá znovu. Aj táto je žiaľ hraná až príliš. 4. miesto John Lennon Happy Christmas. Jedna z najznámejších skladieb. Mnohým nevadí, pretože sa v nej nespieva len o Vianociach, ale aj o niečom hlbšom. Pre ľudí, ktorí The Beatles veľmi nepoznajú a Johna Lennona poznajú len vďaka pár skladbám, je práve táto vianočná jednou z nich. Imagine by však bola určite u všetkých prvá. 3. miesto Warm Last Christmas. Celá skupina spievajúca o láske k dievčaťu vyzerá dnes s odstupom času zvláštne, najmä ak vieme, ako táto láska bola myslená úprimne hlavnou hviezdou hudobného zoskupenia. Ich Last Christmas nie sú vyhranie o láske, no šťastie, ale o Vianociach, snehu a zábave. Ide o jednoznačne najotrepanejšiu skladbu vôbec. 2. miesto Mariah Carey All I Want for Christmas. Najznámejšia vianočná pesnička je na niektorých rádiách v zahraničí otváracou skladbou ku všetkým vianočným. Jedinečná Mariah Carey bola svojho času veľmi populárna a zbierala ocenenia za oceneniami. Ak sa dnes mladých spýtate na skladbu od Mariah, asi nepovedia inú ako túto konkrétnu, ktorá ju preslavila asi najviac. To samozrejme, ak nepočítam aj jej fanúšikov a väčších hudobných nadšencov, ktorí nepochybne poznajú jej iné skladby. 1. miesto Vidiek Vianoce 97. Aj slovenského zástupcu musíme medzi vianočné pesničky pripojiť, či chceme alebo nie. V našich končinách a v našich radiách totiž počuť často skladbu kapely, ktorá zámerne spieva zaostalo a tak sa ľuďom, ktorí nie sú ich fanúšikmi, táto skladba počíta často medzi nenávidené. Aj Vianoce od kapely Vidiek sú veľmi hrávanou skladbou, občas až priveľmi. Posledný pracovný týždeň sme skladbou prepli z jedného rádia na iné, kde bola tá istá pesnička v takmer rovnakej minúte. Tak, to je teda náhoda. Ďakujem za pozornosť pri tomto videu. Ak sa vám toto video páčilo, ohodnoťte ho svojim vlastným názorom. Dajte palec hore, dajte palec dole. Ak sa vám veľmi páčilo video a chcete vidieť ďalšie moje najnovšie videá, tak sa nezabudnite prihlásiť na ten odber. Toto by bolo všetko z dnešného videa a čau!